Nie každý chce siahnuť po silných liekoch na spanie. Práve preto vznikla táto tonizujúca bylinná zmes, ktorá ponúka jemnú, prirodzenú a šetrnú podporu pre všetkých, ktorí túžia po hlbokom a uvoľňujúcom spánku. Zmes obsahuje harmonicky zladené bylinky, ktoré sa už stáročia používajú na upokojenie nervového systému a navodenie spánku. Medovka a levandula svojou vôňou uvoľňujú napätie a podporujú telo na pokoj. Valeriana lekárska je známa pre svoj relaxačný účinok, najmä pri zaspávaní. Romanček pravý pomáha upokojiť nielen telo, ale aj trávenie, ktoré často súvisí s nepokojným spánkom. Chmeľové šišky podporujú regeneráciu a prehlbujú samotnú kvalitu spánku. Zmes odporúčame piť pravidelne 2-krát denne, ideálne pokojné časti dňa, keď je možné dopriať si priestor na oddych alebo prípravu na spánok. Jednu čajovú lyžičku zalejte približne 250 ml vody s teplotou okolo 80 stupňov Celzia. Teda nie priamo vriacou, ale krátko po zovretí, ideálne 5 minút od uvarenia. Príliš horúca voda by mohla zničiť cenné účinné látky v bylinkách. Nechajte luhovať 5 až 7 minút a vychutnajte si silu rastlín v ich najprirodzenejšej podobe. Pre udržanie rovnováhy v organizme odporúčame tento čaj užívať v tzv. Bylinných kúrach. Tie prebiehajú v cykle 3 týždne pravidelného užívania a následne 1 týždeň prestávka. Po tejto pauze je možné kúru znovu zopakovať. Tento rytmus umožňuje telu naplno využiť účinok bylín bez toho, aby si na ne vytvorilo návyk. Bylinky totiž pôsobia jemne, ale intenzívne a ich sila spočíva práve v múdrom, cyklickom užívaní, ktoré rešpektuje prirodzené potreby organizmu. Hoci čaj predstavuje jemnú a účinnú pomoc, dlhodobá zmena prichádza aj s každodennými návykmi. Pomáha pravidelný čas zaspávania a vstávania, obmedzenie obrazoviek večer, pohyb na dennom svetle, či relaxačné techniky ako dýchanie alebo písanie denníka. Spánok nie je len fyzický oddych, je to čas, kedy sa telo opravuje, myseľ triedi myšlienky a duša naberá silu na ďalší deň. Prinášame vám túto zmes ako pozvanie k pokoju. Jemné bylinky, vôňa prírody a denný rituál, ktorý dá telu i mysli jasný signál, teraz je čas oddychovať.